Vítajte na stránkach nášho portálu peda.sk. Opäť sa stretávame pri našich pravidelných videorecenziách. Tentokrát sme neodolali a na pohyblivé obrázky sme zachytili jeden z posledných takých kúskov spoločnosti HTC a je to ich Android, vlastne najmenší Android Wildfire. Samotný telefón, keď mi prišiel do redakcie, ma uchvátil najmä svojimi rozmermi. Je to ozaj veľmi malé zariadenie, vďaka samozrejme 2,8 palcovej uhlopriečke tie rozmery nemali kde narásť, že sa to zmestil pod displeji len dotykový blok a senzorové tlačidlo. A napriek tomu ma uchvátil a okrem už spomínaných rozmerov by som ďalšie veľké plus dal spracovaniu a hlavne pevnosti. To zariadenie, keď držíte v ruke alebo s ním robíte, tak vôbec nemáte pocit, že by sa vám malo rozpadnúť, alebo že by ste že niečo z neho mali silou oddeliť. Ďalšia zaujímavosť, ktorá ma celkom putala, je táto vlastne široká fotoaparátu, ktorá je až neuveriteľne veľká. Na tom videozábere to možno nie je tak patrné, ale v skutočnosti je ozaj obrovská, keď samozrejme je to 5 megapixelová kamera spolu s prisvietením takou LED diódkou, ale je ozaj zaberá z tej zadnej strany skutočne taký už na oko veľký diel. Inak zariadenie samotné ponúka štandardné ovládacie prvky, nič extra sa tu výrobca nesnažil vsunúť a to je vlastne dobre. Keby sme začali to prednou stranou, tak tam je už spomínaný 2,8 palcový displej. Jeho najväčšou slabinou, o tom bude aj reč v našej recenzii, je rozlíšenie. Dnes už predsa len QVGA rozlíšenie je slabé a v prípade Androidu sú s tým spojené aj ďalšie problémy, hlavne v prípade inštalácie aplikácií. Pod displejom je potom dotykový senzor, ktorý vlastne je tak vytvorený jedným polom, ale reaguje podľa jednotlivých znakov, tlačidlo domov, výber menu, návrat do crossfade a vyhľadávania a pod nimi stalo miesto na dot senzor, ktorý je vlastne dotykový, ale dá sa aj stlačiť. Ľavá strana ponúkne už klasicky celkom štandardizovaný micro USB konektor, ovládač hlasitosti. Na tej vrchnej potom 3,5 mm audio konektor, hlavný vlastne spúšťač obrazovky a aj vypínanie celého zariadenia. A pravá strana, tá je v podstate čistá, tam nenájdeme nič. Na tej zadnej sme si už uviedli 5 megapixelový fotoaparát, vedľa neho malá flash diódka a nápis HTC. Taktiež tá spodná hrana, ako vidíte, je tak trošku zdvihnutá aj v štýle HTC Hero, ako keby dohra. Inak tento malý Wildfire prichádza s celkom slušnou hardwareovou výbavou, v podstate nechýba nič, nájdete tu Wi-Fi, Bluetooth, URZ 2.1, taktiež GPS, plná dátová podpora HSPA, to znamená na tom sťahovaní to máte 7,1 megabit za sekundu a upload je 384 kilobitov za sekundu. Okrem toho napríklad už štandardne zabudovaný prístup na sociálne siete Facebook, Twitter, a taktiež môžete obrázky uploadovať napríklad okrem týchto dvoch sietí aj na Flickr. A čo sa mi taktiež na HTC Androide veľmi páči, bez toho, aby som musel akýmkoľvek spôsobom riešiť či už cez externé softvery alebo podobné záležitosti, tak dostávam už súčasťou systému vynikajúce vlastne zdieľanie pripojenia cez Tethering, ktoré funguje v prípade tohto telefónu však iba cez USB. Pod kapotou ešte z tohto systému do telefónu šlape celkom výkonný 528 MHz procesor a sekunduje mu slušná pamäť RAM, ktorá má hodnotu 384 MB, myslím, že na systém Android postačujúca. Pamäť ROM je o trochu vyššia, tam má 512 MB. Pod krytom batérie potom ešte objavíte slot na microSD karty, čím zvýšite pamäť až na 32 GB. Ako som už v úvode povedal, celé to zariadenie je skutočne veľmi pevné. Ako to už v dnešnej dobe by som považoval za základ, ale v minulosti najmä Nokia a jej telefóny s tým mali dosť veľký problém. Keď sa jedná vlastne o plast s výnimkou tejto časti, ktorá je kovová, tak proste neviem sa stále baviť toho výborného dojmu, že to HTC je skutočne pevné.
Tá baterka, ktorá bola osadená, má kapacitu 1300 mAh, úplne bez problémov, aspoň podľa doterajších našich skúseností vám tie 2 dní, 2,5 dňa vydrží. Výrobca uvádza vydrž na hovor 490 minút a standby režim by mal podľa spoločnosti HTC dosiahnuť hodnotu 480 hodín. Čo sa týka systému, tu už vlastne je výrobcom použitý Android vo verzii 2.1. Na týchto záberoch to až tak samozrejme patrné nie je, ale proste ako náhle ten displej aktivujete a budete robiť v menu, tak v podstate hneď vás musí napadnúť, že tá zrnitosť je predsa len trošku vyššia. Ako náhle si začnete prehľadať napríklad fotografie, tak zistíte proste, že ten displej v rozlíšení QVGA, to znamená 240x320 pixelov je na dnešnú dobu už pod tým štandardom, ktorý mnohí zákazníci vlastne neradi vidia. Systém je celkom svižný, ako nemáte problém aj na prehľadanie tých obrazoviek, úplne v poriadku, rýchlo sa pohybovať. Menšie nedostatky sa týka rýchlosti, možno zistíte pri otvorení alebo prehľadaní vlastne ponuky v menu, nastavenia, kde vlastne tá prvá reakcia je vždy spojená s takým menším oneskorením a seknutím. A to však je skôr záležitosť možno toho procesora a celkovo nastavenia výkonu toho zariadenia, pretože tento verzia tohto Androidu napríklad na HTC Desire beží absolútne plynulo. Myslím, že na také úvodné predstavenie sme si toho povedali dosť. A toto zariadenie, myslím, za tú slušnú sumu, ktorú výrobca nastavil a už sa vlastne objavila aj v našich e-shopoch, ponúka veľmi dobrý pomer cena výkon, takže tam nie je potrebné sa nad tým až toľko zamýšľať, či to má svoje nedostatky alebo nemá. V podstate hardwareová výbava je bezkonkurenčná, úplne bez problémov si poradí s navigáciou. My sme napríklad testovali slovenský Sidegeek, ale o tom všetkom sa vlastne dočítate už v našej recenzii, ktorá vyjde na stránkach portalu.pda.sk už čoskoro. Takže ja vám dnes ďakujem za pozornosť a toto krátke predstavenie HTC Wildfire dúfam, že bude slúžiť ako dobrá uputavka na našu nadchádzajúcu recenziu. Dovidenia.